Ušetríš 150 korún na filamente. Paráda. Stratíš ale 5000 korún na nepodarku. Stojí to za to? Konzistentný priemer filamentu je základ úspešnej tlače. Rozdiel medzi toleranciou 0,02 a 1/10 mm znamená rozdiel medzi spoľahlivou výrobou a neustálými nepodarkami. Lacné filamenty môžu fungovať na hobby projekty, ale vo firme je každý výpadok výroby reálny finančný problém. Pri rýchlej tlači, ktorú dnes zvládajú moderné tlačiarne, sa nekvalitný materiál okamžite prejaví. Českí výrobcovia ponúkajú stabilnú kvalitu, rýchlu dostupnosť a technickú podporu v jazyku, ktorému rozumieš. Ak tlačíš pre zákazníkov alebo do výroby, sleduj nás. Riešime materiály, ktoré dávajú zmysel v praxi.